Aj Sládkovičovo má záujem o to, aby bola zdravotná starostlivosť v meste kvalitnejšia a dostupnejšia. Preto sa zapojilo do celoslovenského projektu, vďaka ktorému na jeho území vznikne záchranná stanica. Obnova alebo vybudovanie celkovo 55 staníc záchrannej zdravotnej služby je súčasťou konceptu Moderná a dostupná zdravotná starostlivosť. Na tento účel je v rámci plánu obnovy a odolnosti celkovo vyčlenených viac ako 30 miliónov eur. Jedna z prvých 10 staníc by mala vzniknúť práve v Sládkovičove. Mala by byť jednoposádková, čo znamená, že s jednou sanitkou by mala byť zabezpečená 24-hodinová služba s jednou posádkou. Rozloženie pevných bodov nových staníc priamo nadväzuje na pripravovanú koncepciu nového rozloženia sietí záchranných zdravotných služieb a reflektuje potreby a špecifiká v danom regióne. Nová moderná stanica bude umiestnená v areáli futbalového štadióna. Toto je tá zadná časť, dostupná vlastne z Cintorínskej ulice a práve táto Cintorínska ulica je napojená na jednu frekventovanú cestu a práve preto je dostupná potom každá jedna časť mesta. Primátor Sládkovičova ďalej tvrdí, že záchranná stanica bude výrazným prínosom pre mesto. Vieme, že pri záchrane ľudských životov rozhodujú najčastejšie ani nie minúty, ale len sekundy. A tým, že by sme mali tu akurát na takom mieste v Sládkovičove, že každý jeden kút v Sládkovičove, ale aj v okolitých obciach je dostupné do pár minút, tak to je podľa mňa obrovským prínosom. Vďaka tomuto projektu sa na Slovensku výrazne skvalitní prednemocničná zdravotná starostlivosť. Ide o ďalší významný krok pre slovenských občanov z plánu obnovy, ktorý kladie veľký dôraz na kvalitnú a dostupnú zdravotnú starostlivosť. V súvislosti s lokalitou musel celý proces prejsť zmenou územného plánu. Lebo to, kde sa teraz nachádzame, to je areál športu, takže museli sme zmeniť v prvom kole územný plán, muselo prebehnúť územné konanie až stavebné konanie a teraz operačné stredisko disponuje s právoplatným stavebným povolením. Do 440 dní by malo vzniknúť to dielo. Z toho dôvodu dovolím si povedať, že začiatkom roka 2026 by tieto služby už mali byť poskytované. Veronika Hrobáreková, televízia Krea.